tom čase sa veľkňazi a starší uzniesli proti Ježišovi, že ho zabijú. Priviedli ho k Pilátovi a povedali: vezmi ho, vezmi a ukrižuj. Pilát im povedal: vezmite si ho a ukrižujte. Ja na ňom nenachádzam vinu. Židia mu odpovedali: my máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za Božieho syna. Keď to Pilát počul, ešte väčšmi sa naľakal. Znova vošiel do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša, odkiaľ si. Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát sa ho spýtal: so mnou sa nechceš rozprávať? Nevieš, že má moc prepustiť ťa a moc ukrižovať ťa? Ježiš odpovedal: nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora. Keď Pilát počul tieto slová, vyviedol Ježiša von a sadol si na súdny stolec na mieste zvanom Litostrotos, po hebrejský Gabata. Bol prípravný deň pred Paschou, okolo poludnia. Tu povedal Židom: hľa váš kráľ. Ale oni kričali: pred ním, ukrižuj ho. Pilát im povedal: vášho kráľa mám ukrižovať. Veľkňazi odpovedali: nemáme kráľa, iba cisára. Tak im ho vydal, aby ho ukrižovali. A oni prevzali Ježiša, sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejský Golgota. Tam ho ukrižovali a z nimi iných dvoch, z jednej i druhej strany, Ježiša v prostriedku. Pilát vyhotovil aj nápis a pripevnil ho na kríž. Bolo tam napísané: Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Tento nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta a bol napísaný po hebrejsky, grécky a latinsky. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleopasová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal svojej matke: žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: hľa tvoja matka. A od tej hodiny si učeník vzal k sebe. Potom Ježiš vo vedomí, že je už všetko dokonané, naklonil hlavu a odovzdal ducha. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo
a jeho svedectvo je pravdivé.